Mobilný turistický sprievodca má uľahčiť návštevníkom okresného mesta a jeho okolia získavanie informácií o miestnych atrakciách a zaujímavostiach. Aplikácia vznikla v spolupráci oblastnej organizácie cestovného ruchu Región Horná Nitra Bojnice, mesta Prievidza a turisticko-informačnej kancelárie Prievidza. Do života ju spustili v roku 2017 na veľtrhu cestovného ruchu Slovakia Tour v Bratislave. Kde sme za aplikáciu aj získali ocenenie top inovácia v cestovnom ruchu v Trenčianskom kraji. Aplikácia jednoduchým spôsobom navedie návštevníkov na zaujímavé turistické body v Prievidzi a okolí. Výhodou aplikácie je to, že keď si ju užívateľ stiahne do svojho mobilného zariadenia, tak už nepotrebuje internetové pripojenie na to, aby mohol s aplikáciou fungovať. To znamená, že funguje aj v režime offline. Základom aplikácie je známy prehliadkový okruh Zlatá prievidská cesta so 45 zastaveniami pri pamätihodnostiach a významných objektoch v rámci mesta. Je nahovorená aj formou audio komentára v slovenskom a v anglickom jazyku. To znamená, ak má turista záujem si vypočuť priamo v telefóne alebo teda v zariadení informácie o jednotlivých turistických zastaveniach, tak si to môže spustiť teda priamo v aplikácii. Okrem toho aplikácia obsahuje množstvo ďalších informácií rozdelených do rozličných sektorov. Na jar tohto roka pribudlo niekoľko noviniek. Aktualizovali sme ju na základe teda podnetov turistov, ktorí sem k nám do tyku chodili a pýtali sa, kde sa môžu ísť nájsť, kde sa dá prípadne ubytovať, čo v Prievidzi vidieť. Preto sme sa rozhodli popridávať do aplikácie hlavne nové gastroprevádzky, ktorých je v Prievidzi naozaj veľa a oplatí sa ich vidieť, keďže sú zamerané na všelijaké špeciálne potraviny. Novinkou je napríklad aj virtuálna kaviareň. Virtuálnu kaviareň, kde sa dá teda virtuálna realita hrať popri pití kávy. Pribudli tiež informácie o športoviskách, workoutových ihriskách. Užívateľ tu nájde aktualizované cyklotrasy a spôsoby dopravy v meste, ako napríklad zelené kolobežky. Súčasťou noviniek je aj múzeum vtedy v galérii Jabloň a galéria Imricha Vysočana na námestí Slobody. Aplikácia je vhodná pre operačné systémy iOS aj Android, takže sa dá stiahnuť v podstate na akýkoľvek smartfón. Kompletná aktualizácia stála 1000 eur a bola financovaná zo štátnej dotácie z Ministerstva dopravy a výstavby. O aplikácii Mobilný turistický sprievodca sa návštevníci spravidla dozvedia v turisticko-informačnej kancelárii. Takže bolo by fajn, keby každá kultúrna inštitúcia alebo gastroprevádzka alebo všetci v podstate, ktorí sa nachádzajú v tej aplikácii, tak boli označení, že teda sa nachádzajú v tej aplikácii a dalo by sa to takto propagovať aj na viacero miest v Prievidzi, okrem teda nášho tyku.